Šťavnatý hruškový koláč s orechmi. Na tento recept budeš potrebovať 200 g cukru, 200 g strúhanky, asi 7 hrušiek, 2 dl smotany, 2 dl mlieka, 200 g vlašských orechov, 100 g pistácií, škoricu, 6 vajec, 250 g masla a 1 polievkovú lyžicu rumu. Maslo pokráš na väčšie kocky a necháš ho na izbovej teplote zmäknúť. Plech vymastíš maslom a vysypeš múkou. Vlašské orechy a pistácie rozmixuješ. Žltka oddeliš od bielok. Hrušky ošúpeš, prekrojíš a pomocou čajovej lyžice odstrániš jadro. Maslo vyšľahá s polovicou cukru do biela. Do vyšľahaného masla pridáš pomaly žltka a ešte šľaháš asi 2 minúty. Bielka šľaháš so štipkou soli. Do napoli vyšľahaných bielok pridáš druhú polovicu cukru a vyšľaháš do tuha. Do masla s cukrom a žltkami pridáš koricu, 1 polievkovú lyžicu rumu a striedavo pridávaš orechy, strúhanku, mlieko a smotanu. Nakoniec do masy zľahka od spodu miešaš sneh. Na spodok plechu rozdelíš asi štvrťku masy, poukladáš hrušky a zvyšnú masu dáš na hrušky a pekne vyrovnáš. Koláč pečieš v rozohriatej rúre na 160 stupňov 60 minút. Hruškový koláč chutí najlepšie teplý s vanilkovou zmrzlinou alebo omáčkou. Dobrú chuť.